A ideme. Čo mám robiť? Hrať. Duo Showdown. Som s tebou. Mám si zase vybrať niekoho? Nie. Že Bro. poď za mňou, ja som modrý. Ja som modrý, poď za mňou. Idem. Ja som zelený. Hej, zelený ukáže, že kto si. Mne píše, že sa volám Frederičko. No, lebo ja som sa tak pomenoval. Môžem sa pozrieť, ako to Sem vyzerá na poď. tvojom? Vivi. Aha. Veď to si pomenuješ, ako sa chceš volať. Dobre, idem na to. Strieľam. Tam je to napísané, že tvoja prezivka. Ty kokos, ty nič nerobíš. Čo je cieľom hry? A čo mám robiť? Vyhrať. Zabudli sme timer zapnúť. Zabudli sme timer, ja To je zapínam jedno. timer. Nie. Nesmieš. Nevidím sa. Lebo si zomrel. Musíš počkať 3, 2, 1 a už si tu. No, už hráš. Hrám, idem. Dávaj. Drtím. Som za tebou. Ty Keď ťa kokos, trafím, to je- budeš sa hnevať? Nie, Strieľam do lebo nich. sa mi nič nestane. Zas Že som toto je skapal? tu s tebou peklo, hej. A prečo? A ty žiješ? A mňa... No lebo ja som sa skryl, do teba útočili, ty Kde? magor. A kde sa mám skryť? No veď už si dead. Koľko mám životov? Až dokým obidva nechcípneme. Tak nechcipni. Ja chcem ešte životy. Idem po nej! Zabij ho, pekne. Veď už si ho Dobre. zabil, hej. Som dobrý. Zabili sme ho. Showdown. Čo to je zase, chemický útok? Poslední dvaja. Hento tam, to sú zelené. No. Sme druhý zabilateľ. Už prišli, To. babi. Ne. Proceed, pokračujeme, ideme. Nie, nedávaj play again. A čo mám dať? Tu no. Otváram Stardrop. Dobre, otvor to. Rare. Mám dať, že som ready? Hej. Som ready. Ale ty nevieš zradiť broko. Som ready, Freddy. OK. Tak ja idem. Few moments later. Vidíš, počuješ Hyper dúrku? shots do more Počkaj. damage. Počujem psa. Čaká nám tu pes, nevadí, hráme ďalej. Ešte raz. Prišli 2 babi. minutes later. Prišli babi, za chvíľu nás zrušia, tak chytro hrajme. Veď Veď to si natočiť. ide sa to na Však čo? úlohy už máme. Mám tu drať bolo, alebo už mám Nie, už máš. Prišli. Bro! Prišli Čo? babi. Dobre, veď prišli babi, a čo? Príde mamina pochváliť, že máš samé jednotky a ideme ďalej. Ja idu si tým, prepáč, naserial som iba nejaké one. Ale že to sa pre mňa neplatí, keď sme Aha. spolu. Aha. Zautočím na... Tak môžem si Aha. dať pohode? Zautočím na teba, hej, a potom si mi A čo je nejaký... tam modrá smrťka? Vivi, nechod tu, Smrťka. prosím. Idem sa skryť, nech teba zabijú. Aha. Strieľam. Ja som ho zabil. Ja, mám strieľať, one, šetriť muníciu. Dávaj ten dynamite. Vivi, ahoj, Vivka. Skrývam sa. Ja som ho zabil a ty ho nezabiješ. A mňa zabilo. No lebo si Už ahoj. čapták. Ako bolo? Čapták dvojitým č. Kde som? Veď ešte nehráš, no už si na svete. Porodil som ťa. Tu som. A pozor, aký káboj tam je. Idem to obísť. Tie kostičky mám zbierať? Tie kostičky, Vivka, nech to Nie, tie kostičky. Nie, veď si v zóne zomreš. Prečo? Lebo zóna ťa zabije. Prosím, je Aká tam zóna? pás. Nechoď. Ostaň. Kde mám ísť, dole alebo hore? Ostaň. Ty si debil. Nie, no dávaj nič. Tak keď si ty Deti to pozerajú. Haló. Bože, nebuď tu. Nebuď. Leze mi všetko na nervy. Freddy už nervózny, za chvíľku vypínané. Nie. Ja nemôžem za to, že ty si gramblavý. No veď hraj. Proceed. Proceed. OK. Exit a dávaj exit už a ready. Dávaj, ideme, ready. Freddy, few moments Nenormálny. later. When you are inside the bush, enemies can see you if you attack or take damage. Čiže ak si v kriaku, tak ťa nepriatelia môžu vidieť, ak útočíš. Áno, veď to som vedel. Tak sa neprezráť. To je iba rada. Duo Showdown. No ja, ale keď tam ostaneš v riaku a sa nebudeš hýbať, 1. Go, bro! hej, ale nesmieš v kriaku ostať dlho nehybný. OK, a keď mi treba kakať v kriaku? Ale veď to ti netreba. Traflo. Nie, ja sa skriem, teba netrafia. Si gramblavý. Gambáč, idem. A Doma, zase mňa zabijú.
Hehe. Do matere. Dorka už sa ozýva. Idem sa vyhnúť. Už má minútku, Dorka. Vivka, končíme. Nie, veď... Áno, koľko to ešte ide byť? Prestaň ma otravovať. Koľko to ešte je? Dokedy to Dokedy trvá? dvaja nezomreme naraz. Aha, a to ako dlho trvá? Čo ja viem, dokým sa tak, ktorý nenaserú a ma nekilnú. To teba? A mňa furt killnú a teba No, lebo si žabták. Žabták? Žabták. Ale povedal si žabták. Ja som kill. Ideme. My first kill. Nechci spať. To si ty, aha. Hej, Čau, počkaj, mám úlohy, takže nič. Freddy mu Sem. ukazujem, ako sa natáča video. Teda on mne ukazuje, ako sa hrá Brawl Stars. Ako Ale má natáčame logičku? to. Samé jednotky? Čo určite? Máme šancu na prvé miesto. Peč. Trojka z kontroly a dve poznámky už tretia raketka. Čiže za čo? Veď som bol dneska kúpiť kružidlo. Sa Slovenčina. Showdown. Poznámky a keď budeme mať ešte jednu úlohu, tak Strieľam. Vyhral som. čo si? Freddy, počuješ? Ešte jedna poznámka a peťka. Po Slovinu. A už kontrolný diktár je dvojnásobná váha, už musím Brá, opravovať. kámo. To mi je Prosím. Dobre. Dobre. Ty máš Dobre. 9. OK, kámo. Nepovieš. Teraz to stopneme. Aby sme nenatáčali zbytok. Ak je to zle, čo ak je to zle, toto? Musíme to skontrolovať, či to je dobré a spojiť to. Všetko dobre môžete. Počkaj, ťa. ale Dobre. počkaj. No, počkaj, Ešte tak počkaj. skontrolovať. Ja to mažu. Teda nemažu, vypínam.